10. september 2020, Jelenská skala, 1153 m nad morom, výhľad, pozeráme sa na Korníky, pozerám sa na Kremnické vrchy, takže som tu po pár mesiacoch a je to ranný kopec, čiže nefotíme, fotíme smerom na západ, takže toto je pohľad do tejto rokliny pod nami, pozrime sa ako to vyzerá, späť na, na Staré hory, vidíme Tureckú, Vidíme malú krížnu, vidíme tamto ďalšie skálky čiže to sú japeň, predný japeň, zadný japeň, malá krížna, ramžina. Je tam krížna 1572 m nad morom a potom ešte ďalej aj ostredok. Aj plosku vidieť v tejto chvíli, tak trošku si to zväčším ako to tu vyzerá, ale pod nami je to naozaj hlboké, hlboké, hlboké. Sem kvôli jelenia, aj. videli sme tu jelen, ako jelene bobky, medvede to neboli, ale tá cesta je naozaj vhodná pre na strahy od medvedov, čiže dá sa tu báť naozaj dokonale. Čiže takto to tu vyzerá. Ešte raz kordíky, kremnické vrchy. Tak ešte sa pokochajme týmto výhľadom. Čiže Jelenská skala 1150 m nad morom. 10. september 2020. Hĺbka doliny. Kríž ostredok. Takže vďaka Pánu Bohu za takýto výlet a peknú vyhliadku, ktorú vám prinášam v tejto chvíli z tohto miesta.